Prečo ľudia nie sú spokojní? Čo myslíte? Ja si myslím, že ľudia nie sú spokojní, pretože túžia a nevedia kontrolovať svoje túžby. A túžby sú to, čo nám vždy spôsobuje nejaké problémy. Ako náhle niečo získame, je to príjemné a my toho chceme viac a začneme túžiť potom, aby sme toho mali viac. V ten moment si už nevieme užívať to, čo máme. Samozrejme, čím viac túžime, tým viac sme motivovaní ísť niekde dopredu. Otázka je, či je to tá správna motivácia. Pretože z môjho pozorovania toho, ako tu žijeme, mi to príde tak, že kým sa ľudia dostanú k tej vytúženej destinácii, tak sa svet alebo oni tak zmenia, že keď už prídu do cieľa, vôbec nestoja o to, čo tam nájdu. Niekedy sú tu určité výnimky, kedy ľudia naozaj sa tešia z toho, čo dosiahnu. Lenže počase to, čo majú, sa rozpadne, prestane fungovať, alebo sa zase niečo zmení, tak aby oni sa znova netešili. To je skrátka povaha sveta, v ktorom žijeme. Čo nie je príliš dobrá správa. Dobrá správa je tá, že sa môžeme naučiť kultivovať iné kvality mysle, ktoré nám pomôžu tieto túžby dať preč. Toto je idea, ktorú keď veľakrát poviem, ľudia zostanú trošku takí neistí. Začnú mi dávať otázky typu, čo potom so mnou bude, keď nebudem po ničom túžiť? Ako budem dosahovať veci, keď nebudem po ničom túžiť? Niektorí ľudia sa dokonca boja, čo s nimi bude, keď sa zbavia svojich túžob, keď začnú meditovať a prestanú túžiť, čo so mnou bude. To nie je také jednoduché, toho by som sa až tak nebal. Otázka ale je, čo s nami bude, keď nebudeme túžiť? Ja si myslím, že to je relevantná otázka. A odpoveď je veľmi jednoduchá. Každý z nás ju vie. Budeme mať lepší život. Aj teraz, vo svojom živote, každý z vás robí niektoré veci, po ktorých vôbec netúži. A robí ich dobre, robí ich správne.